Ešte raz zopakujeme, pomáhali nám v Žiline tí jadrní a ďalší kolektív, čo sa týka toho aranžovania, to je nevyspytateľná. Ona je tak dobrá, že už škoda chváliť teraz, lebo aj v Čechách mala krásne veci. To dostane pochvalu z tej strany, ale tak v obraze, aby sme boli, že teda znova sme urobili 5 krásnych výstav, za čo vám veľmi srdečne ďakujem. No, Ja ti chválim, že no to je kratšie, 13 km je prevýšenie. Teraz by som nemal tú odvahu ísť tady. Keby sa mi tam bolo niečo stalo, tak nikto o mne nevie. To vtedy bol zázrak, že nejaké auto tam stretol niekto. No nie ako teraz, že každú chvíľu auto prejde. Haló, som tam. Ako chlapec som... Tulám si káru sa povedal, idem sa... Cvrknem. Ja som si dneska aj právě... Oko što ima ja. Ale nie plný. Ráno som si sa balil a našiel som tam... Vynikajúca výstavička. Prosím ťa, ona ešte To je to svadobné, čo dávajú reklamu, svadobníci. Vilko, popolievaj tie pálenky. Ja som nevedel, že už teraz si prešiel na tú borovičku. To máš čo? No, zdvihni to, Vilko. No, to sa nezahrob. Nech si aj ty tam na tej kamere. Počkajte, Ja som chlapci. teraz mamu dala vpisovať, aj seba som si už dala vpísať. počkaj, sej to... Ale aj pršlo aj spodok kúpel, vieš, by si museli normálne si hráli. Hej, Jožko, no skús, Peťo, Ako vlastne odsadaní do mesiaca. Majka, Jožko, Žena moja, prepáč, skúsil som ti, že nebudem piť, ale je to taká výnimka skôr. na zdravie, Tak, prepáč. na fešákov. Budeš vyslúť na to, aby sa porušoval. Peter bude vytrestaný. Suché. To je To je video teraz. Aj tak, kedy si To je video. telefón. Telefon, ale robí Vilko krásne tiež. pomáhanie Mama, video. či pôjde, tam bude ešte väčšia tá plecia, dobre, tam možno bude 80. Ďurino to zobere duplicitne. No, do Teda kamier. stretli sa dve kamery. Ježiš, toto čo ma to... Experiment. Majka má si pripiť na úspešné... Na rok s Ježkom ináč oslavujeme. No, budete mať krásne... 80 a ja krásne, 50, tak Ježko. ak sa dožijeme budúci rok, Oslavovať spoločne. na zdravie. Tu máme našeho fešáka, ktorý nás obsluhuje. No. Škoda, že ho Karolko nevidí, ale asi z vrchu. Peter, táto karta mi hádam vydrží aj na celú sezónu. Ten má 32 giga. Tu je naša Gabika, toto je naša Marinka. Výstava ti zobere tak 2 giga, 2. A tu je naša Takú hodinu, keď to. naša fešanda Olinka, pokladnička. Aj to vie, to druhé, áno. Ale Kajová dcera Dečka. Karolková vnúčka. Ľubko Fuzák, Jožko Kocian. Kajo ešte... Ste úžasný pár, tešíme sa. Prišli Majtánovci ešte síce pod rôznymi priezviskami, ale dúfame, že na budúci rok ako manželský pár Majtánovci. Komentár k tomu? A tam to tak bude na budúci. Áno, bude to tak. Ako bude? No, neviem, Uvidíme. ako bude. Jasné. No pamätám, Rajec, Teplice, Joranka, Maja, ja. Majka mi to kúpila, ale ja mám polovicu ružové. No ukáž, ako to robíš. Vážení prítomní, dúfam, že už netreba nič tú piecku, aby vyhrieval, lebo sme kompletní. Dovolte, keď sme sa už teda tak spoločne stretli po určitom období tých našich výstav, šťastlivo ste našli toto prostredie. Ja som už mal taký jeden krásny príhovor, všetkým som zaďakoval, ale môžem to zopakovať priamo na tých výstavách. Vám chcem srdečne zaďakovať za krásne veci, ktoré ste dokázali naranžovať a hlavne priniesť pekné kladivo, aby to zdravie znova nám o rok poslúžilo, alebo aby sme mohli si povedať, že všetci sme tu a znova pokračujeme, pretože život sa nezastaví dneskajším dňom, ale už pripravujeme určité veci pre ďalší rok. Konkrétne potom sa vyjadrí tu náš podpredseda, hlavne taký Nestor na počítači, že už všetko pripravuje, aby...
Když po střechách večer se na město snáší a okna jdou potichu spát, zas dívám se do ulic, do cizích tváří a hledám, co viděl bych rád. Už bez zájmu míjím skla výkladních skříní, tak podobná v desítkách měst. A v duchu zas vracím se, tak jako nyní, k nám domů tou nejhezčí z cest. Hospůdko známá na návsi za můstkem, kam chodil táta na trumpetu hrát. S harmonikou šel bych hned zaspívat si písničky, které já měl tolikrát. Pak na prvním bále, když tančil jsem s mámou a viděl tě u dveří stát, jak spustila hudba tu písničku známou, já všechno chtěl o tobě znát. Tak přešlo pár pěkných let, z tebe je dáma a věř mi, že není to zvyk. I když jsi tak daleko a doufám, že sama, té hospůdce posílám dík. Hospůdko známá na návsi za můstkem, kam chodil táta na trumpetu hrát. S harmonikou šel bych hned zaspívat si písničky, které já měl tolikrát. Teď do noci ochotně kamelot hlásí, kam za ten den pokročil svět. Kdo se kde narodil a co kdo přál si, i z fotbalu výsledků 5. A na rohu ulice neony vábí, jen pojďte dál, máte-li čas. Kdo žil v cizím městě ví, jak často rád bych se domů hned rozběhl zas. Hospůdko známá na návsi za můstkem, kam chodil táta na trumpetu hrát. S harmonikou šel bych hned zaspívat si písničky, které já měl tolikrát. Hospůdko známá na návsi za můstkem, kam chodil táta na trumpetu hrát. S harmonikou šel bych hned zaspívat si písničky, které já měl tolikrát.